Ale z modrej berú, modrý až. Pali, záber! Keby niekto klínu. Žilke je to ten ústav, chodil tak jak máme tie interdielice, že keď ho vidím, tak chodí, že je tu žilke. Dobrý, no. Či bol všade? Však ten starý dvaja. A ten je na vyhybkách, hým ten po strane. Ja mám 3. Vieš, aby si vypadol. Dajte musí byť komrady, jak sa nehovorilo. Sredie, Majo! Zlé mladenci, toto nemôžete takto hrať! Denis, to nemôžeme takto hrať s prihrávkami nabehnúci. To je strata lobby všetko. Už to nemá chuť. Dá? Sám! A modro chce modro. Ja chcem modro. To vidíš. Ivan, nie, do stredu chod, Ivan, do stredu. Tak. Robíka! Ale vieš to, že modré. Čo tam Neprihráni, kedy čo bolo. Kurník! Neviem, jak to, že majú kovedať aj tí hráči, že aby to prihrali. Dobre. Dajte ho ďalší. Nikto mu nedaký. Bol ty, Balino, bol! Mohol dobre hrať. Ja mám v hube dobrých 8. Kde sa všetci, a tuto, kde to je, tam sa ťahá tam do stredu, tuto, a tu má pol ihriska voľné. Nehaj sa vyťahnuť, nehaj sa vyťahnuť. Ja viem, ale že nie som ja som na celý deň žila. No to ešte malo. Ale... To je malo. To je 21. Kde som si ho mal dať? 220. Ale kolega postihnul. Jaké fauly? Ráno som si musel dať, že to nebolo vidí. 220. Pretiho rukou a... 200. Ale ty si tvoje pýtaj, čo tu tam je. Povedal si 220. 120. Dávaj pozor! Maťo, kúpi 2 piva. 2 piva. To netrafí. Čaj? Šuboda. Dobre. Hovorím, že to je do urbaných kopách. Môže byť naša bomba. Medzi to dve veľké sa pustia 4 také malé. Záleží, ako bude vietor. Bodaj, dobrá to máš. A ťa dobrá. Hraj!
Reku Vlado, ak majú sedieť 3 hodiny v lede na čakať, jak chceme vás to? Nemá ísť to. A stále tí istí tu sedia na tom rohu. Darko, máš tam samého, Jarino! Tomáško, výborný! Musíš ho brať, to víc! Musíš ho brať! Počúvaj ma, a je to on, a ten stíhak je zážitný. Tam je kríže, že sa dáva jedna. Není tak. Môžeš kúpiť fripsy? Máš plnú kapu, Tak je mi dal. Otrava. Neučúvam. Dobrý. Strašne horúci olial. Musíš si ho vzemať do fúkať. Jaj, tak tam môžete ísť na zabavu. Dobre. Oni kedy hrajú piatok? Podajte čaj. Nelúbiš nu? A rumové pralinky? Čo? Šťastie, že už koniec. Na punčový koláč, to je tiež tam punč. No, také. A zje tie 3 pixely na pýta. No je to to, vieš, to je dosť, lebo sa to nezdá. Ale ja som to dal že... Jeden. Jeden nie. Ale s bratrancom na poli. Na ktorom? Na Božianskom. Rozmýšľaš, čo? Nie, a keď má niečo dávam, to my to máme na polovičku. Ty to máš na polovičku. Prečo na polovičku? Osietrajú. Ja vieš, čo som. Kamera poďa autom a... Vážení fanúšikovia, pozývame vás do bufetu, guláš, hotdog, nech sa páči. Nie, to vydrží. Nevydrží. Dobre, výborný Tomáš. Ideš, Jožko, musíš, Jožo. Prečo ste zbučaní? Na skicom, hej, tam veľké ulice s skicom. Dobrá, Juli, dobre. Tu nemá komu dať, nemá tu kola. Však pôjdeš na veľké hrce. Nemá komu dať tu kola. Na Topolčianky, Viete, Zlatoporadské. prečo tam utekal Vintáč, keď tu to má hrať?
Čo má hrať, ja neviem. Ide tam, kde je najviac hráčov. To je to isté. Halo, nevláze. Dobrý rybajú. Doprava, však ono, v Zlatých Moravcach, ide v Zlatých Moraviec a doľava, ide rovno na proti. Keď ťa niečo svrbí, zapraví buchnu. Ja som myslel, keď tam ideš z Európy, stále tam prídeš. Je to tak povedať. Chceš ísť? Západu, východu, stále si tam. Prečúvajte. Do Bratislavy sa nedostaneš takhle. Dávajte si, vydávajte si. Tam, pamäťte. Tam hore, dole máš ty. Páno, dneska sa mi neprišiel ukázať. Hej, to pískal tam. Dobre, krátky, to ustrejme, zamuzíkovi, prosím ťa. Piatý Uj, nemáš karty! A za to je karta rukou, keď ťa chytí. Nepozeraj. Maťo, pomôž Maťko Trubiansky, pýtaj si. Jo, super! Malo hrá! Odkopol loptu a vtedy. Ale nebol, Takže ja odkopol loptu a on tam dal loptu. nemal či tata? Ivan a uši dve. Jedna. Máme jednu svíčku. Samo je to povedali! Píva celý život. My hráme iba hry. Sa tak hovorí. Nahrávka! Ja som sa kúkala do neho, čo sa A my sme mávali opičí dráhy. Choď, Poďo, choď! Ja na ostatní sa nedržal opičí dráhy, mať nebudete. Je? Čo vám pôjde hrať? Tak bude to nazvalový najvázom. Dobrady! Poďte, Kubo, a je to ťahať. A nech sa múhne na čože. Ale on predtým stav. Naražel do ňoho. Sa múhne, keď ste obiť. Tak sa pozrie. Roztiaľ ruky, ostal stáť, narazil do ňoho, tak ho obidem, nie keď ste ísť dopredu.
urobím krok k nemu. Keď urobíš krok do cesty, 2 kroky pred ním rozťahol ruky, že stojí a narazil do ňoho, Pavol. Čo ti má bude? Tak sa nech sa díva. Ale tuto to vzniklo, touto prihrávkou. Jasná. Naša záloha si hľadá aj nevyhral už niekto. Kde to pôjde, keď to je do brány alebo na bránu? na chvíle bránu! To je na Beviče. Na bránu, Milan! Je čo, pojď! Dobre, podá svoje Miňo! To ide dole. Neuvádza, neviem. A čo to chceš obsledovať? Štíka sa! Treba priamo na bránku, chalani! Čo má čaj, Maťo? Tam majú ešte dvoch, tak si nedať. Čaká, že ste vedia, či je na kole. Zavojovče, poďte do nich! Čaj si tu necháš, či čo? Neberám si to. No, nič tu jenom nemám. Šaťo! Bude! Milan, taj, Milan! Nepoviete mu, že je za vás. Ja to zapíšaj. Odkopnú robil Zajavičia za písničku. Odkopnú robil Zajavičia za písničku. Jedný voda do vinkla. Thank you.